Vlastne chcel som sa spýtať. O čo ide? Dobre, prepáč, čo máme? Chlapec 9 rokov mal tréning na zimnom štadióne a spadol na lade. Má opuch na ľavom predlaktí a zopár modrín. Ahoj, ako sa voláš? Max. Dobre, rodičov si už volali? Poďte, ty šiel hneď za nami. Tu som. Max. Poďte. Už som tu. Malika, máme spalého hrdinu. RTG, ľavého predlaktia, základné opery. Jasné. Bráko, haló, prekladáme. Áno, jasné. Tak. Dobre, budete musieť svojho syna na chvíľu pustiť, dobre? A to nie je môj syn, ja nie som jeho otec, ja žijem s jeho matkou, som jej snúbenec a ja som ho dnes bral. Dobre, to je v poriadku, ustúpte prosím. Zvládneme to spolu, však? Tak je voľné. Super, poďme. A vy nie, vy tam nemôžete. Ale viete, čo môžete urobiť? Môžete si sadkať a zohnať Maxových rodičov, dobre? Ďakujem veľmi pekne. Výsledky z rentgenu prídu každú chvíľu. Tak ti urobíme ešte ďalšie vyšetrenie, dobre? Trošku si vyhrnieme tričko. Neboj sa, nič to nebude. Tak. Noro, podáš mi ten klap, prosím ťa? Nech sa prepáč. Budeme ti vyšetrovať brúško, dobre? Trošku ťa to bude chladiť. Nezlakni sa. Tak, sa páči. Mm-hmm. Bolí ťa brúško? Nie, len tá ruka a trochu hlava. Dobre. A povieš mi aj, ako sa ti to stalo? Čo si robil? Trénovali sme skoky, zakopol som a narazil som o mantinel. Ja som nevedel, že hokejisti musia vedieť skákať. Ja nehrám hokej, trénujem krasokorčulovanie. Ale ty si krasokorčuliar. Takže ovládaš aj všetky tie piruety. Lutz, flip, Rydberger. Vy máte rád krasokorčulovanie? Bola, kedy sme s dedom pozerávali majstrovstva aj olympiádu. Možno to aj teba raz uvidíme, nie? Dúfam, ak budem ešte môcť korčulovať. Jasné. Vyzerá to zatiaľ, že vnútorné zranenia nemáš, takže super. Môžem to utrpiť? Jasné. Dáš mi prosím ťa... Áno, už to prišlo. Tak, zlomenú ručičku ti zasadrujeme, ošetríme povrchové zranenia a všetko bude super. Super. Áno?